Počúvaj, musíme sa porozprávať, že vraj spoločnosť hovorí, že práca vo financiách je chybný krok. Ako je potom možné, že chalan ako ja z priemernej rodiny má 150 členný tým ľudí a 11 prevádzok po Slovensku, šťastnú rodinu a investičné nehnuteľnosti a som stále len na začiatku kariéry? Poviem ti, že ak máš ambície a chceš zarábať viac ako 2000 eur mesačne, tak aké sú tvoje možnosti na Slovensku? Študuješ právo a budeš právnik? Alebo medicínu a budeš doktor? Práca vo financiách bola skvelá voľba v 2012, kedy som si ako 23-ročný dokázal kúpiť moju prvú nehnuteľnosť, trojizbák v Topolčanoch za 50 000 eur. Samozrejme financie fungovali ďalej a ja som rástol aj v 2017, kedy som kúpil pozemok a začal staviať vysiený dom pre moju rodinu. A kariéra vo financiách ma nesklamala ani v 2020, keď som počas korony kúpil ďalší investičný byt za 87 000 eur a dnes má hodnotu 115 000 eur. Ale teda áno, kariéra vo financiách nebude fungovať všetkým. Naozaj skoro nikomu, kto sa ku kariére vo financiách nebude staviať s obrovskou mierou zodpovednosti, so správnymi hodnotami a nebude robiť službu profesionálne. Ja som sa o podnikaní vo financiách učil posledných 14 rokov. Ty nemusíš. Všetko ťa naučím, stačí ak mi napíšeš na mojej webovej stránke.